sa tu býva. Dobre sa tu býva a ja tu bývam v tomto sídlisku. Kam chodíte do obchodu? Tunak do hypermarketu. Kam chodíte k doktorovi? K doktorovi chodíme na Záporožskú. A kam nosíte deti do školy? Tunak sú 2 základné školy, 2 škôlky a 2 gymnázia. Kam chodíte za kultúrou? Do Starého mesta, pretože sme na nábreží Dunaja, tak sme kúsok od Starého mesta. Vo veľmi dobrej lokalite, je v novostavbe, tunak je vyhradené parkovanie a to parkovanie je aj v cene. Čo s tým? Už len auto. Áno, ale bicykel máš? Zatiaľ Lebo nie. by veľmi dobre vyzeralo, že svojmu bicyklu dopraješ parkovacie miesto v Bratislave. Tento byt má necelých 50 metrov štvorcových, plus 5 metrov je lóžia. Náklady na byt sú 104 eur, plus elektrika zhruba tých 25 eur. No, toto sa mi zdá dispozične lepšie. Je tu chodbička. Ty máš rada, keď ti hneď, keď otvoríš dvere, niekto vidí úplne do bytu? Nie. To je lepšie, lebo sa tu môže dať vešiak a odložiť veci. Tu máme čo? Tam je toaleta. Bidet, umývadielko. Narazil som na bidet. Ja hneď nás aj od vetra, tuším. Áno, tam je ventilátor, ktorý po niekoľkých minútach vypne. V kúpeľke máme vaňu, tam je priestor na pračku. Ja si myslím, že na takéto bežné použitie... Taká šikovná. To asi, áno, šikovná mala. Tak teraz prichádzame do spálne. Táto izba je samostatná. Pre švédskeho, norského, dánskeho, srbského, chorvátskeho i poľského, ba maďarského hostia. A kaučera. Koučera. Obývací priestor je pomerne dosť veľký. Takže toto je kuchynský kútik. V byte nie je plyn, takže je tu elektrický sporák. No, možno by som to premaľovala nejako. A tie kachličky by som vymenila na nejaký retro štýl troška. No vidíš to. Asi vymalovaná. Pekná veľká priestranná lóžia, ktorá vám ponúka krásne sedenie. Pekný balkón. Tento je veľmi dobrý. Taký široký, priestranný. My si píšeme také prozaické dielka malé. A? Stop. R. Rýchlo. Rýchlo. Robím Rôzne. rôzne a rázne rozhodnutie. Tak, Janka, poďme na percentá. Ako sa ti páčil tento byt? Tento sa mi páčil viac, lebo je taký praktickejší, tak 88. Pokračujte v tomto duchu. Tak Lebo bolo to dobré. Bolo to dobré. Cena tohoto bytu je 86 000. Čo je v rámci toho limitu. Plusy tohto bytu sú lokalita, je veľmi dobrá pri centre, šikovne riešený byt a pivnica na poschodí a nevýhody je, tá kuchynka je príliš taká malá, zastrčená. Byt na Zadunajskej má naozaj potenciál, nachádzame sa v blízkosti centra, máme tu pekné výhľady z pomerne veľkej lóžie. Je tu o niečo menšia obývacia izba, ale na druhej strane tu máme kopku na poschodí. Čo je veľkým plusom je, že tento byt je za celkom zaujímavú cenu, aj keď ho bude treba rekonštruovať.